Milí spoluobčania, dovolte mi, aby som vám predstavil program 7 srdc pre Nitru. Je to program môjho tímu, je to program harmonie srdca a rozumu a je to program pre vás, za vaše peniaze. Prvé srdce, hrdosť Nitre. Byť hrdý, že bývam v krásnom meste pod Zoborom. Chceme transparentnosť vo veciach verejných a spravovania financií vás všetkých. Jednoducho vytvoríme podmienky pre nové pracovné miesta, pomôžeme podnikateľom, zamestnávateľom, uskutočníme rozvoj cestovného ruchu, dáme Nitre novú identitu. Ponúkneme zdarma parkovanie pre všetkých, ktorí si plnia svoje povinnosti. Vytvoríme projekt Diamantového mestečka s dostupným bývaním. Jednoducho chceme byť pyšní, že bývame v našom meste. Druhé srdce pre Nitru hovorí o úcte k matkám. Cieľom sú spokojné mamičky, veď sú to práve oni, ktorých láska premieňa svet. Naša ponuka nie je len o 100-eurových poukážkach pri narodení dieťaťa, ale mamičkám všetkých detí do veku 6. roku života chceme ponúknuť zdarma cestovanie mestskou autobusovou dopravou, voľné vstupy na verejné kúpalisko do mestského kúpela, na verejné korčulovanie, zľavnené vstupy na kultúrne športové podujatia. Ďalej chceme zriadiť špeciálne kluby a čajovne s detskými kútikmi zábavy a robiť aj vzdelávacie kurzy, či už počítačové, jazykové, o výchove detí a o manželskom spolunažívaní. Tretie srdce pre Nitru je pozornosť deťom. Cieľom tohto projektu je poskytnúť finančný príspevok rodičom školopovinných detí. Bude zriadený špeciálny účet a tento príspevok môžu sa rodičia rozhodnúť, na čo ho použijú. Buď to budú nejaké školské alebo mimoškolské aktivity. Ďalej chceme ponúknuť ako bonus príspevok 5 eur na mesiac na 10. pre deti 1. a 4. ročníka základnej školy, čím chceme naučiť deti zdravému spôsobu života. Štvrté srdce pre Nitru má názov Šanca mladým. Tento projekt je orientovaný na mladých ľudí mesta Nitry, ktorí tvoria aj nádej. Skladá sa z 3 hlavných častí. Prvou časťou tohto projektu je tzv. 100-bodový preukaz v hodnote 100 eur, ktorý mladí ľudia môžu použiť na akékoľvek kultúrne alebo športové podujatia organizované mestom Nitra. Druhou časťou tohto projektu je pracovná príležitosť pre mladých ľudí. Mladí ľudia môžu pracovať pre mesto Nitra a pomáhať jeho rozvoju. Dĺžka tejto praxe by bola maximálne 9 mesiacov a mzda by bola maximálne 444 eur. Treťou časťou tohto projektu je príspevok študentom vysokých škôl, ktorí môžu počas svojho voľna, to znamená cez prázdniny, pomáhať pri kultúrnych aktivitách alebo na iných pracovných pozíciách rozvoji mesta Nitry. Piate srdce pre Nitru poskytuje priestor schopným. Cieľom poskytovaného priestoru je umožniť každému, kto má záujem, pracovať v prospech mesta Nitry. Občan s trvalým pobytom v Nitre má šancu zarobiť si. Maximálna odmena je limitovaná 500 eurami za 100 hodín odpracovanej práce prospech Nitry. V rámci princípu solidarity uprednostníme občanov, ktorí sú nezamestnaní, osamelých rodičov žijúcich s dieťaťom, občan ťažko zdravotne postihnutý, občanov s mesačným príjmom v čistej mzde nižším ako 550 eur, mamičky na rodičovskej dovolenke a seniorov. Pracovné pozície budú vyplývať z potrieb Nitry. Bude sa jednať o čistenie mesta Nitry, rôzne údržbárske práce, udržiavanie autobusových prístrežkov a prípadne ďalších pracovných činností aj podľa návrhu občanov. Šieste srdce pre Nitru – pomoc rodinám. Cieľom tohto projektu je poskytnúť finančný príspevok na bývanie všetkým rodinám, ktoré majú trvalý pobyt v Nitre viac ako 2 roky a rodina zabezpečuje starostlivosť o maloleté nezaopatrené dieťa do veku 18 rokov. Príspevok by sme chceli poskytnúť na základe princípu solidarity všetkým slušným občanom mesta Nitry, ktorí splnia podmienky poskytnutia príspevku. 7. srdce pre Nitru. Chcel by som z tohto miesta pozdraviť všetkých seniorov s trvalým bydliskom na území mesta Nitry. Z našeho programu by som chcel vyzdvihnúť predovšetkým 3 body. Vytvorenie finančného fondu
a príspevok na zakúpenie zdravotníckych pomôcok a predpísaných liekov. Po druhé, vytvorenie účelového finančného fondu pre najnižšie kategórie dôchodcov s nízkymi príjmami. Po tretie, zabezpečiť voľný vstup do účelových zariadení mesta Nitry, ako napríklad krytá plaváreň, letné kúpalisko, klzisko na korčulovanie, prípadne návštevy športových podujatí na území mesta Nitry. Ďakujem.